Čaute ľudia, dneska z tam nového videa z Grow Garden a budeme hrať. A pred chvíľkou tu bola čierna diera. A musím ísť predať jedného peta, lebo ideme otvoriť mythicalek. A tak, mám pojičeného mývala. Tak poď, prosím, niečo dobré. Myš! To čo je? No, takže kúkajte na môj barák. Tak, na môj barák. Big Dragon Fruit. A Disco! It's raining tacos. Tacos. No, proste, no, za 26 minút je nový update. A tak, no. Ticho. No, takže ľudia, nie som tu sám. To je moja sestra. Sadni si. Ale on nechce. Čo nechceš? Nie. No, ešte raz. No, takže ľudia, je tu so mnou moja sestra. Pozdrav. Ale poď sem. Sem! Povedz dobrý. Dobrý. Čaute. No, dobre, a sadni si. No, takže... neviem. Natočil som asi včera jedno video, ktoré sa mi vymazalo. Aj prečerom. Blesky! Let's go! Ľudia, je čierna diera. Už druhýkrát. Neviem koľkokrát. No musím vyskočiť, aby som takto lietal. A ja sa dostanem na manga. Bum! Tak. Že sa nikdy nedostanem na Dragon Fruit. Či na toto. Ja som sa tam dostal, ľudia. Tak, to je super. Prosím, ešte niekto je chvíľku. Ja chcem ísť úplne do tej čiernej guly. Som tam! Let's go! Ľudia? Som v nej. Ešte, že mám tak veľký kokos. No snad to je kokos. Ale to vypadá dobre. A už to skončilo. Že čo to tak lusklo, že predtým a zistil som, že sa to zapojí. Ja tu zostanem. Tu teraz nebude. Aha, je čierna diera. Už som tam minútu stačí. No, takže ľudia, ja za chvíľku niekam pôjdem. Dobre. Ľudia, ja teraz niekam za chvíľku pôjdem. A budem natáčať, čo sa bude diať. A tak. Ja viem, kedy bude nový. Ľudia, neviem, čo sa deje, ale... Teraz je nový. Let's go! Hovorím. Ono bude nejaký včelí ináč update, som zistil. Teraz, no. Teraz je nový. Lebo aj tam to je a ja som si spomenul, že bude ľudia bude ten nejaký včelí update. Čo? Včely? Že... Nový update. Ja čo potrebuje? 5, 4, A myško? Ona potrebuje kilo. Myško v tých vajíčkach. Ticho! Ľudia! Kúkajte, čo to je? Ticho buď! No ľudia, kúkajte, čo je animácia. Nechcel by som. Jedine do nohy ako minulé. Ty kokos, tak. Ty furt budeš. No!
Že v tých vejcoch tiež vtedy? Ja neviem. No. Rýchlo. Pozri. Jak sa to získava? Jak sa to získava? Ja všetko pozbieram. Všetko pozbieram. No. Nechcem hádať. Prosím, že sem ide niečo položiť. Ide! Ale len trošku. Aj môžem ísť otvoriť tie beň konečne. Takže toto... Ty máš Ja opening krabic. To potrebujem. Tie bránky potrebujem. Open the flow. Then it is a blue. Aj to potrebujem. No takže ľudia. Už neviem. Ale ja nechápem tomuto novému eventu. Čo mám urobiť? Ježiš. Ja neviem, jak sa to získava. What are you? A jak to mám tradiť? Aha. A jak to mám získať? Tak to neviem ani ja. Ticho buď! Však ale mne zase nejde s týmto kvôli tebe sa rozprávať. Taký šum. Áno. Končne to ide. No, takže ľudia, už som zistil, čo s tými včelami. A z tohoto videa to je všetko a zatiaľ čau.